Katarína Maternová bude novou veľvyslankyňou Európskej únie v Kieve. V súčasnosti je to popri Washingtone najvýznamnejší diplomatický post Európskej únie. Čo všetko ju tam čaká, akou transformáciou si náš východný sused prejde v najbližších rokoch a prečo je prosperujúca a bezpečná Ukrajina výhodná aj pre Slovákov, o tom všetkom sa budeme rozprávať. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pani Maternová, vítajte u nás takto na diaľku. Som veľmi rada, že ste si našli čas popri svojom programe. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pani Maternová, z tých vašich rozhovorov vyplýva, že vy vlastne máte k Ukrajine blízky vzťah, venujete sa tejto časti Európy už niekoľko rokov. Kde sa to začalo? Bola to tak povediac, priviala vás tam práca, alebo ste vždycky mali k tejto Ukrajine vzťah? Tak ja som mala vždy blízko k tomu celému regiónu, ešte keď som bola v Svetovej banke, tak som robila na programoch v Gruzínsku, v Arménsku, v Rusku, trošku aj na Ukrajine, hoci nie nejak extenzívne. A keď som prišla do tej časti Európskej komisie, teda do nášho generálneho direktoriátu, ktorý sa zaoberá rozširovaním Európskej únie a susedskou politikou, tak mám na starosti celý región tzv. Východného partnerstva, to znamená Ukrajina, Moldavsko, Bielorusko a tri krajiny Južného Kaukazu, čiže Arménsko, Azerbajdžan a Gruzínsko. No a viac intenzívne som sa posledné roky venovala Ukrajine, pretože som bola aj paralelne s mojim jedným jobom, som mala aj druhý, a to bola šéfka podpornej skupiny pre Ukrajinu v Európskej komisii. Je tento post postom do povojnových čias, alebo má význam aj teraz? No tak ten post má samozrejme význam stále. Môj predchodca, terajší veľvyslanec Európskej únie, estonský diplomat, je veľmi aktívnym, jeden z najaktívnejších diplomatických predstaviteľov v Kieve. V Kieve je veľmi úzko prepojená skupina G7, veľvyslancov, do ktorej teda patrí aj Európska únia. Čiže to sú takí proste tí najdôležitejší predstavitelia diplomacie na mieste. No a tento post je momentálne počas vojny o to dôležitejší, že Európska únia poskytuje Ukrajine obrovskú podporu, aby odolala agresii Ruska, aby odolala agresii Ruska vojensky, politicky, ale samozrejme aj finančne. Čiže čo všetko ten post... Takže prepáčte, že k vašej otázke, samozrejme bude dôležitý aj po vojne, ale je rovnako dôležitý aj počas tejto nešťastnej agresie. Čo všetko tam vlastne potom budete tým pádom koordinovať? Týka sa to možno aj tej finančnej pomoci, aj vojenskej pomoci a toho všetkého ďalšieho, aby sme si to vedeli predstaviť? Áno, jednak podporu pre Ukrajinu robí Európska únia z unijného rozpočtu, teda bruselské inštitúcie. Poprvýkrát v histórii cez európske zdroje ide aj nákup zbraní, teda keď krajiny, členské štáty Európskej únie poskytujú, tak ako aj Slovensko, zbranie pre Ukrajinu, tak to prepláca Európska únia. A takisto aj na fungovanie štátu, teraz momentálne tento rok dáva Európska únia 18 miliard eur, čo je zhruba 30-40% potrieb, vojnových potrieb teda Ukrajiny na to, aby mohla fungovať. A ten veľvyslanec Európskej únie v každej krajine, kde pôsobí, reprezentuje Európsku úniu aj tým, že je takým koordinátorom, tým zvolávateľom šéfov delegácií všetkých členských krajín. Čiže ten proste ten je ten primus inter pares, ktorý koordinuje prácu Európskej únie na mieste a teda sa snaží aj z toho pohľadu vnútri v tej krajine, kde pôsobí, proste koordinovať postoje jednotlivých členských krajín, vymieňať informácie a tak ďalej. Čiže okrem toho, že reprezentuje bruselské inštitúcie, je
je takým koordinátorom všetkých reprezentantov členských štátov Európskej únie. Toto nie je národná nominácia, vy ste prešli riadnym výberovým procesom. Na druhej strane pomohlo tomu možno aj to, že Slovensko je spojencom Ukrajiny, veľmi aktívnym? Tak áno, toto nie je národná nominácia, toto bolo výberové konanie, ktoré organizovala Európska diplomatická služba, v ktorej bolo množstvo teda prihlásených kandidátov. Ale samozrejme, nemyslím si, že priamo na tú nomináciu ten postoj Slovenska zavážil, ale rozhodne postoj Slovenska a pomoc, ktorú jednak obyvatelia Slovenska, ale aj samotná slovenská vláda poskytla Ukrajine, je veľmi, veľmi citlivo vnímané a veľmi pozitívne vnímané v Bruseli. Čiže toto určite samozrejme dokreslovalo situáciu, ale myslím si, že najdôležitejší bod v mojej nominácii bolo to, že s Ukrajinou pracujem už dlhé roky a mám tam, myslím, vybudované veľmi, veľmi slušné, dobré vzťahy jednak s oficiálnymi reprezentantami, ale aj s občianskou spoločnosťou, s business komunitou a tak ďalej. Jedna vec je tam možno pracovať na tej povojnovej transformácii alebo ešte pred vojnou, ako ste mali tie aktivity. Druhá, ísť priamo na tento post počas bojov. Ľudsky sa pýtam, nemáte troška obavy o svoj bezpečí, o svoj život? No, ľudsky vám odpoviem, že mám. A že samozrejme dlho to preberáme s mojim synom, ktorý sa bojí, myslím, ešte viac ako ja. Tak samozrejme, že má človek obavy, lebo napriek tomu, že Kyjev je relatívne pokojný, tak samozrejme na to, aby sa človek mohol dostať do Kyjeva, tak prechádza obrovskou časťou územia. Tie boje sú momentálne lokalizované, ale vieme, že Rusi púšťali bomby na skoro celé územie za tých 15 mesiacov. Takže áno, mám obavy, ale verím, že budeme natoľko vedieť byť opatrný a keď budú sirény, tak pôjdeme poslušne do krytov a toto je infraštruktúra, ktorú majú Ukrajinci veľmi dobre zabezpečenú, vrátane štátnej aplikácie, ktorá okamžite začne svietiť, keď alarmy začnú a presne vám ukáže, kde je najbližší kryt, kde sa dá ísť kryť a tak ďalej. Čiže proste naučili sa s tým pracovať a žiť a verím, že budeme bezpeční. Vy tam máte nejaké svoje obľúbené miesta? Tak mám pár obľúbených reštaurácií, ale všetci, ktorí tam žijú, proste milujú Kyjev, lebo Kyjev je jeden z krásnych európskych miest a teda sa teším na to, že sa pôjdem pozrieť do zákutí, ktoré ešte nepoznám. V Kyjeve ten život sa zdá až tak zvláštne normálny. Hej? Reštaurácie sú otvorené, bare sú otvorené, obchody sú plné, ľudia sa prechádzajú po ulici. No až teda, kým nepríde sirena a nebežia do krytov. No ale či toto sa stáva, žiaľ Bohu, s pravidelnosťou, ale inak, čo je až neuveriteľné, je, ako ten štát funguje počas vojny. Ako funguje bankový systém, ako funguje železnica. Proste tam je okrem teda priamého bojska, ten život sa vždy navracia veľmi rýchle do kolejí, v ktorých sa dá existovať. Je to nejaká súčasť v podstate vzdoru alebo odporu, že my si ten svoj život zobrať nenecháme, alebo jednoducho vyplýva to z prirodzenej potreby človeka, aby sa tak povedec nezbláznil fungovať ďalej? Nie, ja si myslím, že určite tá prirodzená potreba, aby sa človek nezmladil a fungoval ďalej, tiež funguje, ale ja si myslím, že Ukrajinci, a toto majú aj historicky podložené, majú vysokánsku mieru odolnosti a aj vzdoru a proste tej túžby po slobode a toto proste, tú agresiu Ruska berú
ako fundamentálne neférové, niečo, proti čomu sa zmobilizovala, zjednotila teda celá krajina. Vy sa poznáte osobne aj s prezidentom Zelenským, prevzali ste si od neho štátne ocenenie, ale zoznámili ste sa s ním ešte v európskych štruktúrach krátko po jeho zvolení. A v tom čase vlastne aj u nás ho politológovia hodnotili tak, že je to skôr populista, niektorí ho dokonca označovali za ukrajinského Igora Matoviča a podobne. Ako vnímate vlastne tú jeho transformáciu v priebehu tých rokov? A prekvapilo vás možno, že ako tú vojnu zvládol a zatiaľ zvláda, pretože mnohí očakávali, že možno ho zajmú alebo že utečie a tak ďalej. Ja som bola dokonca na jeho inaugurácii. Boli sme malá delegácia z Európskej komisie, kde som bola. Ja ho teda sledujem od samého začiatku. A on od samého začiatku, čo sa týka postojov a politik bol oveľa sympatickejší, ako sa o ňom hovorilo. Hej? Netreba zabúdať, že čokoľvek, čo sa deje na Ukrajine, je vždy veľmi, veľmi, veľmi silne popredkávané množstvom falošných ruských naratívov a dezinformácií. A keď on začal, tak sa proste začalo púšťať do eteru komík a nespoľahlivý a tak ďalej. Ja si myslím, že on so svojimi postojmi vždy bol jasný, čo bolo na začiatku nie úplne zrejmé, že či zvláda tú techniku vládnutia a fungovania, ale čo sa týka postojov a vyhranenia, tam teda nebolo toľko otázok ako pri tej mechanike. Čiže od prvého jeho vyjadrenia, čo povedal Američanom, že nepotrebuje, aby ho odviezli, ale potrebuje od nich zbrane, tak bolo jasné, že on sa stane reprezentantom tohoto vzdoru, o ktorom sme hovorili, a toho pocitu, že musia svoju vlast ochrániť. Čiže pre nás, ktorí sme sledovali tú Ukrajinu tak detailnejšie, to, že boli schopní takto vzdorovať a takto operovať, bolo skôr zrejmé, ako by sa všeobecne vnímalo, lebo netreba zabúdať na to, že pred touto inváziou poslednou bola Ukrajina dosť neznáma. Dokonca neznáma aj na Slovensku, hoci je to susedná krajina, a neznáma pre celý svet. Celý svet ju skôr vnímal, že no, to je ako Rusko, len sa to inak volá. No a zaplatili síce obrovskú cenu za to, ale teraz už si nikto Ukrajinu s Ruskom nebude mýliť a vidí, že ako je to úplne iný národ s inou kultúrou, s inou históriou a s iným líderstvom. Hej? Tým sme začali túto otázku, že či Zelenský prekvapil. No, vy hovoríte, že neznáma Ukrajina aj pre mnohých Slovákov. Mne to príde troška zvláštne, pretože na tej východnej hranici sú aj zmiešané manželstvá. V minulosti po druhej svetovej vojne tam bolo napríklad aj množstvo Rusinov na to územie prevezených. Potom sa vrátili naspäť. Ľudia tam často chodia nakupovať napríklad do Užhorodu a podobne. Čím to je, že vlastne ale v globále o tej Ukrajine nemáme nejaký prehľad ani nejaký vzťah s ňou vytvorený ako Slovensko? No tak pozrite, keď sa pozrieme na posledných 20-30 rokov, tak by som povedala, že ľudia v Bratislave ani záujem o východ Slovenska nemajú dostatočný, nielen o Ukrajinu. Áno, už sa stačí sa pozrieť na to, že za toľko rokov prosperity a členstva v EÚ sme ešte ani neprepojili diaľnične dve slovenské metropoly. Tak proste ten východ je tak mentálne odťažitý pre mnoho ľudí v Bratislave, že to, čo sa deje za spiacou hranicou doteraz, proste nezaujímalo už vôbec nikoho. To si myslím, že je jeden aspekt. Si pamätám, aké zložité bolo vôbec hovoriť o Ukrajine a nájsť niekoho so záujmom o Ukrajinu predtým, než teda došlo k tejto invázii z minulého roka. Nehovorím o
začiatku vojny, lebo tá začala na Ukrajine v 2014, keď prvýkrát Rusi napadli Ukrajinu. No a taký druhý aspekt si myslím je ten taký náš historický taký ten historický príklon k Rusku, ktorý síce stojí na veľmi hlinených nohách a nemá samozrejme žiadne ukotvenie v skutočných záujmoch našej krajiny. A takisto, ako som spomínala, veľmi silne podporovaný dezinformačnými kanálmi ruskými, ktoré sú veľmi, a vždy boli a teraz sú mimoriadne aktívne na Slovensku, ktoré samozrejme vždy Ukrajinu dávali do negatívneho svetla, keď začala vojna, tak sa tam v 2014, tak sa hovorilo fašistoch na Ukrajine a podobné nezmysly. Čiže si myslím, že je to jednak tou vzdialenosťou od Bratislavy a jednak aj tým trošku pokriveným pohľadom na Rusko. No ale paradoxne, možno obyvatelia Bratislavy majú k tej Ukrajine teraz počas celej tejto invázie a ruskej agresie bližšie ako obyvatelia východného Slovenska, ktorí vlastne majú väčší sklon možno voliť tie neúplne demokratické orientované strany. Tak sa to nejako preklopilo teraz, alebo prečo je to tak? Prečo? Je to iba otázka tej propagandy dlhodobej ruskej, ten vzťah Slovákov k Rusku, alebo je to už v školách zle podchytené? Tak je to už samozrejme, nič sa neučíme o histórii Ukrajiny, hej. Ja teraz proste, keď si čítam a počúvam a hĺbam do toho, no tak si uvedomujem, že sme sa proste vôbec nič neučili o histórii a o tej úplne inej trajektórii, akú mala Ukrajina a Rusko. A doteraz sa to, myslím, nejak významne do škôl nedostáva. No a samozrejme, keď hovoríte o tej Bratislave, no tak celý demokratický svet teraz stojí samozrejme na strane Ukrajiny. Na strane Ukrajiny, ktorá bola agresívne proste agresovaná. Myslím, neviem, či také slovo existuje po slovensky. Aggressed. A čiže to je vôbec nie prekvapivé, že všetci voliči demokratických strán, samozrejme sympatizujú s Ukrajinou a nie so stranou agresora. A zase voliči, ktorí sa prikláňajú skôr k nedemokratickým stranám, tí skôr teda uveria tým narratívom, ktorý Rusi púšťajú. No, vy síce budete veľvyslankyňou Európskej únie, ale predsa ste len Slovenka. Máte vy z tejto novej pozície, alebo budete mať možnosť nejako ovplyvňovať ten verejný diskurs? Budete sa snažiť možno tú Ukrajinu Slovákom viac priblížiť? Možno aj bojovať viac s dezinformačnou scénou? Aký máte plán? No, veľmi rada, ak bude záujem o to, aby som vstupovala do verejnej diskusie cez médiá, tak veľmi rada, lebo toto je niečo, čo som sa snažila robiť aj v rôznych pozíciách, keď som bola vždy na rôzne témy, ale otázka Ukrajiny a aj vstupovania do diskurzu na Slovensku sa snažím dlhodobo, takže veľmi rada v tom budem pokračovať aj v novej pozícii. Ako sa to dá veľmi prakticky, povedzme? Tak, aby to pochopil aj bežný človek, ktorý možno má sklony miesto serióznych médií sledovať Facebooky a nejakú dezinformačnú scénu a možno nemá toľko naštudované, pretože venuje sa niečomu úplne inému v živote. No tak ja samozrejme si nedávam ambíciu zápasiť s dezinformačnou scénou, lebo to by človek takto sám nezvládol. Na to treba celú mašinériu a množstvo ľudí, ale či už cez sociálne médiá, ja som veľmi aktívna na Twitteri, ja používam aj Facebook skôr na osobné veci, ale myslím si, že príchodom na Ukrajinu, kde Facebook je veľmi, veľmi populárny, tak začnem ho používať viac aj na profesné účely a takisto cez rôzne rozhovory, podcasty sa budem snažiť vstupovať do verejnej debaty.
zlyháva v tomto aj Slovensko? Ak o to bude záujem. Zlyháva v tomto možno aj Slovensko? Nejaké oficiálne línie? Vieme, že teda sú rôzne odbory na ministerstvách a na polícii a podobne, ale stále sa nedarí tých ľudí nejako presvedčiť alebo vysvetľovať im tie veci. Tak pozrite sa, ako Slovensko myslí a tie oficiálne štruktúry sa postavili jednoznačne za Ukrajinu. To, čo dokonca vláda v neľahkej situácii, áno, vláda v demisii s nastavením populácie, aké máme, o ktorom hovoríme, tak podali veľmi, veľmi významnú pomocnú ruku Ukrajine rôznym spôsobom, ale tie posledné migy to bola čerešnička na torte. Len Poľsko a Slovensko zatiaľ dali fighter jets, teda bojové lietadla Ukrajine. Čiže tá oficiálna, jednak oficiálne predstavitelia a jednak aj celá populácia teda veľmi, veľmi významne Ukrajine pomohli. Čo sa nám tak dlhodobejšie nedarí, je nejak aktívne s dezinformáciami bojovať. Lebo jednak sme to tak dlhšie podceňovali, keď už mnohé iné krajiny, vrátane Česka, už mali veľmi, veľmi jasné stratégie. Už pár rokov dozadu my sme sa tak trošku zobudili až teraz. Ale to má samozrejme súvisť dlhodobo so vzdelaním. Hej, napríklad vo Fínsku proste učia deti už v základnej škole, ako odlišovať klamstvá od pravdy, ako fakty si overovať a tak ďalej, ako kriticky myslieť. Toto je niečo, čo samozrejme je dlhodobá investícia, no a na vzdelanie je jedna z oblastí, ktorá je jednou z našich najväčších achilových piet, lebo sa dlhodobo do skutočnej reformy vzdelávania nezainvestovalo. Poďme sa teraz ešte pozrieť na Ukrajinu v tom smere, že vlastne vlani sa spolu s Moldavskom stala kandidátskou krajinou, ale musí splniť množstvo podmienok. Tie sa týkajú aj boja s korupciou, s oligarchiou, ale aj novým nastavením súdneho systému. Dá sa toto všetko zvládať popri tom, keď dennodenne musíte riešiť boje o Bachmut a podobné veci? Bezpečnosť obyvateľstva, problémy s energetikou, so zásobovaním a podobne? No, čo je práve neuveriteľné na tej odolnosti Ukrajiny, je, že oni proste robia jedno aj druhé. Za posledné pol roka, od leta minulého roka doteraz, proste urobili neuveriteľné množstvo reforiem, ktoré v normálnej konsolidovanej spoločnosti by zabrali roky. Obrovské pokroky urobili v otázke práve reformy súdneho systému, tých súdnych svojpomocných orgánov, takej tej vyššej súdnej rady, ktorú aj my máme. Takisto v boji proti korupcii boli vymenovaní cez veľmi otvorené, transparentné tendre špeciálny prokurátor protikorupčný, ako aj šéf protikorupčného vyšetrovacieho orgánu, takej NAKA na Ukrajine. Ale aj mnohé iné reformy. Proste za posledného pol roka bolo obdivuhodné, že nakoľko či už Verchovná rada, tamojší parlament, alebo vláda, rôzne ministerstva, rôzne inštitúcie, proste nakoľko zabrali, pretože začiatie rokovaní o vstupe do EÚ a potom ten dlhodobejší cieľ vstup do EÚ je jeden z obrovských motivátorov. Je tam 89% obyvateľstva proste chce vstup do Európskej únie. A čiže zmobilizovali sa jednak proti ruskej invázii, ale zmobilizovali sa aj za reformy a za tento tlak. Už sú tam, kde by mohli byť, aby sa zajtra stali členmi Európskej únie? Absolútne nie, ale veľkú časť tej cesty prešli a posledný pol rok bol špeciálne taký aktívny. To bolo skôr až tak, ako ukázať ešte väčší vzdor, že nie len, že si nedáme zabrať územie, ale,
ale dokážeme urobiť aj mnohé reformy na to, aby sa nám tá cesta do EÚ podarila. Sú to reformy reálne alebo len na papieri? Keď vravíte, že... veľmi, veľmi reálne. Veľmi, veľmi reálne. Ste spomínali oligarchov. Proste oligarchovia teraz sú len troskou toho, čo boli pred vojnou. Nemajú vstup do médií, aký mali. Nemajú taký politický vplyv. Majú oveľa, oveľa menej prostriedkov, pretože mnohé ich z bohatstiev boli zničené vojnou a takisto urobili systém teraz, aby sa nemohli navrátiť k svojej moci. Čiže ľudia sú vyšetrovaní, ľudia sú obviňovaní, idú do väzenia. Čiže toto nie je len na papieri, toto sú reálne veci, ktoré sa dejú. Ako si my teraz vieme tú transformáciu predstaviť? Koľko rokov to ešte môže trvať? Zrejme to bude závisieť od toho, ako dlho tá vojna bude trvať, alebo tá ruská agresia. Vy osobne máte nejaký taký časový odhad pre tú Ukrajinu? Lebo okrem tých reforiem... Nemám časový odhad. Viete, transformácia povojnová bude záležať nielen, že ako dlho bude trvať vojna, ale aj ako skončí. To samozrejme bude mať obrovský vplyv, že či západný demokratický svet s Ukrajinou vydrží alebo s Ukrajinou nevydrží. Lebo čo je úplne jasné, že Ukrajinci hrdinsky bojujú, dávajú svoje vlastné životy, ale na to, aby mohli túto vojnu vyhrať, potrebujú pomoc. Či už od EÚ, či už od Ameriky, Kanady. Proste potrebujú pomoc demokratického sveta. Bez tejto pomoci to sami nezvládnu. Proti takej presily, akou je Rusko a ruská armáda. Čiže spôsob, akým sa vojna skončí, bude mať veľký vplyv na to, ale samozrejme, ako dlho budú trvať. Lebo teraz predstavte si, že žijete 15 mesiacov, 24 hodín proste pracujete, robíte, máte ten tlak proste toho, že ste vo vojnovom stave. To je otázka, ako dlho sa to dá vydržať a akú traumu to proste zanechá na všetkých obyvateľov. Ale jednu vec k tej časovej osi by som chcela povedať. Všetci, čo majú teraz skúsenosť s Ukrajinou, vám povedia, že to, čo inde trvá mesiace, tam trvá dni, čo inde trvá dni, tam trvá minúty. Tam sa proste tak akcelerovala situácia, vedia veci tak rýchle robiť, že to proste všetkých udivuje. Jeden príklad za všetko. Vieme, že od 10. oktobra minulého roku Rusi systematicky bombardujú civilnú infraštruktúru. Nemocnice, školy, byty, domy a takisto energetickú infraštruktúru. No a oni to vedeli proste opraviť v reálnom čase. Hej? Rusi zbombardujú časť produkcie elektriky a oni to vedia prepojiť, napojiť v priebehu hodín, v priebehu dní. Niečo, čo by inde trvalo proste mesiace. Vedeli preklenúť cez túto hroznú zimu, kde ľudia, im bola aj zima, aj nemali elektriku a tak ďalej. A sme dospeli do marca, do apríla, kde znova vedia vyrábať viac elektriky, ako potrebujú a vyvážajú do Európskej únie. Keď hovoríte o vyvážaní elektriky, máme tu aj kauzu vývozu obilia. Ako to celé vnímate? Bolo vlastne určené pre Afriku, pre chudobnejšie regióny. Treba povedať, že naozaj vyvážalo sa cez Európu, pretože Putin zablokoval tie námorné prístavy. Ale predsa len časť toho obilia ostala v Európe. Teraz sa naši poľnohospodári sťažujú, že z toho majú problém. Potom tu bola kauza, či tam sú pesticídy, nie sú tam pesticídy a podobne. Zlyhala v tomto možno aj Európska únia, že tie pravidlá neboli nejako nastavené? No, pozrite sa, možno je možné, že tá časť Európskej komisie, ktoré sa tomuto venuje, je možné, že sa tam zanedbala nejaká pozornosť, to si viem predstaviť, ale v každom prípade
proste trochu tá hysteria, ktorá vznikla pôvodne teda v Poľsku a Maďarsku ohľadne, a potom aj na Slovensku ohľadne tých pesticíd je trošku prehnaná, lebo tá úroveň pesticíd je momentálne najprísnejšia v EÚ, čiže to, čo sa dováža z Ukrajiny, je niečo, čo u nás ešte pred 2-3 rokmi sa mohlo predávať a predáva sa to vo zvyšku sveta, čiže to nie je niečo zdraviu ohrozované. Je to samozrejme aj umelo trochu živené, ale ja chápem, že keď polským a maďarským poľnohospodárom sa podarilo zablokovať ten dovoz, že Slovensko nemalo veľkú možnosť, ako na to reagovať. Viete, je predvolebná sezóna aj u našich susedov, aj u nás, takže poľnohospodárske lobby je tradične silné všade v Európe. No tak toto si viem, chápem, prečo sa to stalo. Je to trošku nešťastné, lebo samozrejme, že to nahráva pozícii Ruska v tých negociáciách o predĺžení či nepredĺžení otvorenia časti teda Odeského prístavu. Nie všetky černomorské prístavy sú otvorené, ale Odeský, tam bola tá výnimka vynegociovaná Tureckom a spojným a OSN. Čiže to časovanie samozrejme nie je náhodné, ale v situácii, kde aj Poľsko, aj my sme pomaly v predvolebnej kampani, tak sa človek nediví, že sa takéto veci dejú. Sú tie protesty poľnohospodárov proti tým cenám, že sú vlastne ukrajinským obilím tlačené nadol oprávnené? Malo by sa naozaj posunúť do iných krajín? Na druhej strane vieme, že slovenské distribučky ho tu predávali, čiže nejak sa k ním dostalo. Pozrite, to je otázka, že či stojíte na strane poľnohospodárov, alebo či stojíte na strane občanov, ktorí si tie poľnohospodárske produkty kupujú. Hej? Akože ten obchod s Ukrajinou tie ceny tlačí samozrejme dole. Čiže pre človeka, ktorý ide nakúpiť do obchodu, tak má ten tovar lacnejšie. Áno? Čiže to sa samozrejme, zatiaľ bohužiaľ ešte neukázalo. Zatiaľ. Toto je niečo, čo samozrejme je dopadom potom samotného obchodu s Ukrajinou a ukazuje sa aj v mnohých iných komoditách a nielen z Ukrajinou, ale na tom je teda založený voľný trh. Ale samozrejme, čo treba zaručiť a bez čoho by sme teda veľmi, veľmi podkopávali nielen Ukrajinu, ale aj seba, je ten tranzit poľnohospodárskych komodít do iných krajín. Hej? Predstavte si, že v prípade Egypta a Jordánska, ukrajinská, myslím, že to je kukurica a pšenica, predstavili nejakých 40% ich dodávok. Čiže dokonca priamo v našom priamom južnom susedstve sú krajiny, ktoré sú veľmi závislé na dovoze poľnohospodárskych komodít z Ukrajiny. A je samozrejme v našom záujme, záujme Európskej únie, aby tieto krajiny nemali nedostatok, áno? Lebo sa to potom obráti politicky proti Ukrajine. Takže, pardon. Vráťme sa teraz ešte možno k tej transformácii. Vie z toho prosperovať, povedzme, vedia z toho prosperovať, ak teda bude mier a spravodlivý mier, vedia z toho prosperovať možno aj slovenské firmy, nejakí stavebníci a podobne? Určite. Na obnove? Určite. Určite. A teraz má na Ukrajine Slovensko veľmi dobré meno, veľmi teda si oceňujú tú pomoc, ktorú aj slovenskí občania, slovenské firmy, slovenské NGOčky, ale aj a samozrejme slovenská vláda Ukrajine dali. Čiže tá možnosť tam určite je. To je na našej schopnosti vedieť, vytvárať, networkovať tým smerom, že či to zvládneme alebo nie. Pozrite sa, Európska únia napríklad financuje
obnovu, nie že obnovu, ale aj výstavbu infraštruktúry na cezhraničnú medzi Ukrajinou a Európskou úniou. No a zatiaľ Slovensko je úplne na chvoste, čo sa týka čerpania takýchto možností. Hej, tak ako Polsko aktívne proste stavia cesty, stavia železničné prepojenia, stavia a otvára nové a nové hraničné prechody, upgradeuje tam infraštruktúru a tak ďalej. No tak my zatiaľ tomu nevenujeme takú pozornosť. Rumunsko je veľmi aktívne, dokonca Maďarsko je veľmi aktívne. Čiže to už nechám na firmách na Slovensku, že či prejavia tú aktivitu, a si myslím, že tie kontakty a tie prepojenia treba vytvárať teraz. Nie keď vojna skončí, pretože keď vojna skončí, celý svet tam pôjde. Čiže treba využiť našu blízkosť, našu kultúrnu blízkosť, geografickú blízkosť a teraz si tie kontakty robiť a teraz tam zapetrangovať. V čom všetkom by sa mohli tam slovenské firmy uplatniť? Spomínali sme cesty. Čomkoľvek. Akákoľvek infraštruktúra? Železnice, cesty? Čokoľvek, prekladiska, logistické centra, stavebný priemysel, no ale takisto firmy, ktoré sú zapojené v digitálnej sfére, v farmaceutickej, chemickej, akékoľvek. Toto sú všetko oblasti, ktoré sa budú mimoriadne vzmáhať. Ale, a je to len otázka, viete, na tie firmy? Ten nedostatok tej diaľnice medzi Bratislavou a Košicami robí svoje v tomto. Poukazuje na to, že možno nie je toto niečo, v čom sme najsilnejší. A je to iba otázka na tie firmy, alebo troška by ich mohol pošťuchnúť aj štát? No tak myslím si, že... Pri vytváraní vzťahov, kontaktov a tak ďalej, nejaké biznis fóra a podobne. Určite. No však veľakrát, keď predstavitelia štátu cestujú niekam, tak chodia s nimi aj podnikatelia. To robí celý svet. Myslím, že to robí aj naša vláda. No a voči Ukrajine by to určite zafungovalo, lebo ako som spomínala, má Slovensko veľmi dobré renomé momentálne na Ukrajine. Predtým sme boli taký malý, nepovšimnutý sused a teraz naopak ten postoj je veľmi, veľmi pozitívny. Vraveli ste, že o chvíľku tam pôjde celý svet. Dá sa to ešte dohnať? Alebo sme to už úplne zaspali, tú vlnu? Nie, však nič nie je zaspaté, veď zatiaľ vojna beží, ešte momentálne nekončí, takže si myslím, že nič ešte nie je zaspaté. Vy často prirovnávate vlastne to susedstvo východného Slovenska a západnej Ukrajiny k tomu, čo tu vzniklo vlastne medzi možno tým okolím Bratislavy a rakúskym Burgerlandom. Ako si to potom vieme predstaviť? Prepoja sa možno nejaké turistické chodníčky, nejaké cyklotrasy, alebo to bude aj o niečom úplne inom? No, bude to samozrejme aj o turistických chodníčkoch a cyklotrasách, no ale predstavte si, keď ktokoľvek to príde do Hainburgu rakúskeho dneska, no tak uvidí jedno rozkvitajúce mesto. Hej? Predtým to bolo také zabudnuté mestečko. Idete do dedín okolo hraníc, kde je pomaly viac slovenského obyvateľstva ako rakúskeho, kde proste táto časť Rakúska bola najchudobnejšia, časť Rakúska momentálne prekvitá, čiže tam množstvo prepojení ekonomických, kultúrnych, rodinných bude obrovské do budúcnosti. Hrozí reálne po septembrových voľbách, že táto naša pomoc Ukrajine zastane a možno, že tieto projekty sa nikdy ani nerozbehnú, o ktorých sa teraz rozprávame? No, verím, že nie. Ale nerada by som komentovala slovenskú politickú scénu, ale kvôli jednotnosti EÚ a vôbec budúcnosti
sveta, ako poznáme, s pravidlami, s medzinárodným právom, s demokraciou, tak verím, že sa ten náš vektor nezmení a že bude EÚ jednotne vedieť podávať pomocnú ruku Ukrajine tak, ako doteraz. Pani Maternová, ja vám ďakujem, že ste si na nás našli čas a vo vašej novej misii vám želám všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. A snad niekedy aj na budúce, keď už budete v tom Kyjeve, určite sa s vami opäť radi porozprávame. Dovidenia. Veľmi rada. Ďakujem, dovidenia. Veľmi pekne ďakujem.